Na legendárnu kreslenú postavičku Ferda Mravca si mnohí spomínajú ako na sympaťáka a hrdinu, ktorý si vie vždy a v každej situácii poradiť. Ferda Mravca vytvoril už pred 90 rokmi český ilustrátor Ondřej Sekora. Málo kto však vie, že jeho prvá verzia, tá sa mi páči, mala podobu vandala. Najskôr vyšiel v časopise Pestrý týden príbeh s príznačným názvom Príhody opitého mravca. Nemal to pánky. Namiesto bodkovanej šatky nosil golier a cestou na pýtačky sa opil na mol. Kameňom rozbil svetluške lampáž aj okna, zmlátil chudobného chrobáka fúzača a napokon skončil v base. No aký si povedal. No... Tam zrejme vytriezvel nielen Ferdo, ale vytriezol z toho zrejme aj autora. V ďalších pokračovaniach sa Ferdo stal milým a ochotným mravcom. Aká škoda. Ale to musíme vyťahovať takéto staré sračky naozaj. Zo života, hej. Akože chceme si dodrbať ďalšie ikony detstva. Čo akože teraz budeme vyťahovať, no. že Macko Uško má smiešné uško, lebo sa mlátil po baroch, hej. Alebo čo, že Včelka Mája sa živila tým, že pichala na Križnej. Maťko a... Ťa to rozhorčilo. Ale rozhorčilo. Čo, Maťko a Kupko boli predtým teplí, teraz sú už iba na úce. Čo ešte? Syn mojej kamarátky chodil prvý rok na Vysokú školu výtvarných umení a učili ich, pravda, že malovať, ale zároveň aj ilustrovať knihy. A raz im dal zadanie pán profesor a povedal, ukázal im knihu Kama Sutra a že teda z tej Kama Sutry jeden obrázok nech každý namaluje. A syn tejto kamarátky namaloval muža a ženu a ten muž mal takú vystrčenú ruku smerom k sukni tej ženy a po ten obrázok napísal Kam sa kutra? Potom pokračovanie toho je, keď sú obrázky tých polôch, ale je tam len žena, tak potom je to sama sa kutra. No, ja som si spomenul vlastne na to. To je dobré, že si spomenul. Na tú Kamsa Sutru. Ale čo chcem povedať je, že on vlastne neurobil nič zlé, ten autor v tej prvej, lebo on reálne opísal mravcov, lebo ja neviem, my si strašne idealizujeme tých mravcov, ale to sú strašne svine, tie mravce. Ja neviem, či ste mali niekedy doma mravcov. Oni, keď sa vám dostanú do bytu, to je, že vojna. My sme, akože oni najprv tak prišiel jeden, pokúkal sa, popozeral, potom odišiel, sa neviem, čo, asi len zablúdil. O chvíľu už vidím, už vezie celú rodinu, vieš, ak na dovolenku. Zvrám, že haló, že toto nebudeme tu robiť, tak som normálne, akože jedného takto, vieš, akože vystrážne toto, zabil. Zrazu len pozerám, normálne došlo celé vojsko. Normálne to vyzeralo, aké ste videli ten film Statočné srdce. Ja s tým sprejom takto a oni tam náľahajú, som videl, kričí ešte stáť, ten pravec kapitán, ešte stáť a teraz, a my sa rozbehli. Ja som sa po týždni ocitol v situácii, že na záchode, už som mal tie bojové farby normálne natreté s tým oným čapakom a to majú, že bol týždňový boj, hej, čiže to, oni sú naozaj, že svine a ja by som si strašne rád pozrel takúto, mali by to vrátiť, tie rozprávky a dať varovať ľudí, že toto sú naozaj, nie ten zlatúčky Ferdičko, čo akože... So šatôčkou, ne. Tomino, ja som sa chcel opýtať, že kto vyhral, ale radšej sa opýtam opatrnejšie. Hovoríš teraz za seba, alebo za svojho pána vedúceho Ferda Mravca? Odpoviem ti jednoducho, bol som sa minule pozrieť na ten byt, kde sme bývali. Na mňa je fakt... dobré, že niektorí ľudia zažívajú rozkoš, keď sa posadia do mraveniska.
A Olinka, ty to hodnotíš ako? Kladne. Mravec je tiež tvor Boží. No. Ja som to je výbava odpoveď. Pekne sa z toho dostala. No. Ja som teraz, keď Olga to povedala, tak som si spomenul na jeden film, kde v origináli, v anglickom, tak z výšky si sadol kouboj na stoličku a a po anglicky povedal, prisadol som si gule. A u nás v titulky boli preklad, sadol som si do mraveniska. To sa mi pripomenul taký ten príbeh s polským simultánnym dubbingom, jak proste príde kovboj do salúnu na Divokom západe, rozkopne tie dvere, kukne sa na nejakého z ďalších kovbojov a povie mu, že yeah, that's right. A do toho ten polský pán, tak, jak pán mluví. Dnes rozlúčim takou krátkou SMS-kovou komunikáciou so Samom. Nepíšeme si často, ale predvčerom, alebo kedy som mu ráno, neviem prečo, z ničoho nič poslala, takú akože vtipnú MMS. V spodnej bielizni. No, takže vtipnú. Ale nie svoj. Vy tie všetkému naletíte. Normálny taký obrázok, čo mi prišiel, tak hovorím, rozveselím ho ráno, tak som mu to poslala. A on mi v zápätí poslal teda z vlastnej spálne, zrejme z manželskej postele, kde boli paploníky, vankúšiky, hračky a také roztrúsené šeličo v tej posteli. A on k tomu napísal, keď sa dobre zadíváš, niekde tam možno nájdeš aj dieťa. Tak som mu v zápätí rádoby vtipne napísala, že to malé biele chlpaté, tam bola taká ovečka a on povedal, neviem, ja som ho ešte nenašiel, počkala som, kým príde na raňajky vlastné dieťa. Tak som si v tej chvíli povedala, a to si hovorím aj teraz, že ako dobré je mať takýchto milých, vtipných a dobrých kamarátov, že sa rozveselíte z rána, ani neviete ako. Ďakujem ti, Samo. Milí priatelia, v tejto chvíli je už večer, blíži sa noc, možno sa tiež už chystáte do postele, takže ja vám môžem popriať za nás všetkých len dobrú noc, pekné sny a my sa tešíme s vami na stretnutie opäť o týždeň v stredu. Majte sa dovtedy výborne.